keď ráno vstávam, myslím na teba. Nemôžem dýchať, celý som bez seba. Vidím, ako sa stáva v ďalke tvoj deň oblako snov. Nie som smutná, rieka mutná. Nádej, že môžem ešte lásku nájsť. Nie som smutná, keď dohorí.
Další, další nevěstu. Je to ona? Pavelka Dmitřík. Taky ne. Ještě jedna. Arača. Tady tato je určitě. Taky. Taky ne. Tak já nevím teda. Je tady? Není. Je tady?